Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie JavaScript a Kodiri. Venujem sa tu tréningu metódy nájdi. Máme nájsť prvého súťažiaceho, ktorý vyhral 1000 libier. Čiže súťažiaceho, kde hodnota tejto vlastnosti je oprávnený na výhru, je pravda. Máme pole objektov. Tu máme funkciu nájdi víťaza. Máme tu parameter súťažiaci. Ako som už povedal, je to pole objektov. Z toho pola objektov musíme nájsť víťaza. A to tak, že použijeme tú metódu find, ktorá nám vráti prvého súťažiaceho, ktorý je oprávnený na výhru. A na to slúži kód tento. Máme tu tú funkciu vyššieho rádu callback. Vyberme si nejakú osobu z toho pola a zistíme, či hodnota tej vlastnosti je oprávnená na výhru, je pravda. No a potom to víťaza vrátime. Ak sme ho našli, tak vrátime jeho meno. A ak sme ho nenašli, tak vrátime text. Nikto nemal šťastie, minieme výherné peniaze, minieme výherný bank na pizzu. Takže máme to súťažiaceho a potrebujeme jeho meno, to je vlastnosť name. Takže malo by to byť takto, test. Ako vidíme, všetko v poriadku.